Marka. Ocinko, ahoj, ako sa máš? No, teraz korán som pochystal a sneh nasypal, budem musieť sneh odhadzovať. Mám na teba takú otázku. Ja som sa ťa to nespýtala v tom rozhovore, ktorý sme spolu viedli. Ty keď si mal nejaké aj silné emócie, že si napríklad cítil hnev, ty si mal niekoho, že komu by si sa s tým zdôveril? Nie. Prečo? Moje. Ja som nejaké poľutovanie nedostával, vieš, zase keď my sme boli vychovaní, tak my sme naši rodníčili, gazdovali, otec bol ešte aj cestár, tak ja som sa musel zúčastňovať roboty, pomáhať, vieš. Jasné. Takže vy ste boli skôr tak naučení, že poslúchať a pracovať. Tak my sme, tu susedia, my sme športovali, vieš, fotbal, házanu do koša, chýbal bez dna, no a tak sme cvičili. Tam sa človek vydovádel, čo si vypovedali, hej. Takže tak moja.